situáciách, keď nie je isté, či človek vôbec prežije, padne dobre počuť hlas osoby, ktorá nás nabáda, aby sme to nevzdávali, aj keď je to len preľud. Presne toto často zažívajú ľudia, ktorí sa ocitnú na hranici medzi životom a smrťou. Tomuto fenoménu sa hovorí syndrom tretieho muža. Zažívajú ho najmä bádatelia, polárnici, horolezci či stroskotanci, ktorí sa ocitnú v extrémne nebezpečných situáciách. Z ničoho nič sa im zjaví postava, ktorá tam dovtedy nebola, ale počujú jej hlas. Zvyčajne im radí, ako sa z nebezpečnej situácie dostať, hoci ide o imaginárny, teda o halucináciu, ktorá vzniká následkom extrémneho stresu, tento imaginárny človek, nieraz pomáha človeku prežiť a odborníci sa domnievajú, že je to účinný obranný mechanizmus mozgu. Mm-hmm. To je zaujímavé, no, nie? Ale nie vždy to funguje. Ja by som si dával veľmi pozor na tieto preľudy, ktoré sa zjavujú. Nie, lebo počuj, Eni, to je reálny príbeh. Chlapík rozprával svoju skúsenosť. Stroskotal na jednom ostrove. Mm-hmm. Bolo mu jasné, už videl tam tie totémy všetko, že asi sú to ľudožrúti. A skočili na ňo, samozrejme hneď, ak sa dostal do toho lesa, chytili ho, priviazali ho na to drevo, už si ho niesli do tábora. A vtedy jemu, lebo on celý čas plakal, ja som v takej prdeli. A teraz si ozval, zjavil sa ten mužik, taký ten jeho preľud, hovorí, ukľudni sa, upokoj sa, buď chlap, ešte nie si v prdeli, mám pre teba radu, ktorá ti zachráni život. Tak on tak akože sa snažil upokojiť, ale samozrejme dovezli ho do toho tábora, priviazali ho k stromu, tam videl tie kotle, jak tam varia tých ostatných, a on zase, ja som v prdeli, Ježiš, ja som v takej prdeli. A on, nie si v prdeli, rozumieš? Nie si, počúvaj ma, príde čas a ja ti dám takú radu, ktorá ti zachráni život. Tak on sa upokojil a ráno už prišli, ho išli odvezovať, sa znovu rozplakal, že ja som v prdeli. A vtedy sa ozval mužik, hovorí, počúvaj ma, nie si v prdeli. O chvíľočku ťa dovedú ku kapitánovi toho celého náčelníkovi tábora. Vo chvíli, keď budú trošku neopatrný, vytrhni sa, rozbehni sa k nemu a z celej sily ho kopni do vajec. On, prosím, počúvaj ma, chci si zachrániť život, počúvaj ma. Tak ho tam priviezli, samozrejme, do toho sa vytrhol, rozbehol sa slzy v očiach, posledná šanca, dobehol k nemu a z celej sily ho nakopol do rozkroku. Teraz obrovské ticho, že si zhýkli. 5 sekundové ticho, v ktorý sa objavil ten jeho preľud, mužik hovorí, až teraz si v prdeli. Toto je skutočný príbeh, ale... A toto sa stalo, hej? Tak už teraz niekto pravdivý príbeh, povedzte. Možno Milan má tie skutočnejší, než skutočný. Tak poďte na to vykľudne. Váš skutočnejší, než skutočný. Všetci ste boli toho svedkami a vyskytuje sa to dokonca hromadne a u nás. Na Slovensku. Všimnite si teraz trikrát po sebe, nebol parlament uznášania schopný. Na prvý pohľad tam bolo 130-140 ľudí, keď stlačili tlačítko 55. Ten zvyšok, to všetko bol len tie postavy. To boli len tí z druhého sveta, tí tretí muži a medzi nimi aj ženy. To neexistuje, čiže rukolapný dôkaz, že to existuje. No, toto by som ale nevedia, nemajú prsty. No, duchovia. Mišo, ešte tvoja verzia. Ja mám skutočný naozaj príbeh, lebo však máme deti a vieme, že však deti majú často týchto neviditeľných kamarátov. Áno. A moja dcéra tiež mala kamarátku, ktorá sa volala Amy, neviditeľnú a imaginárnu. A ona povedala, že som sa pýtala, kde je tá Amy, a ona, že ona žije na Malorke, povedala mi. Mm. A dcéra. A že ona by chcela ísť teda za ňou. A ja som nevedel, čo mám robiť, že ako mám v tejto situácii reagovať, že jak mám, akože, tak samozrejme som sa zareagoval ako každý muž, som to, nech to povie maminke. A maminka povedala, že však ako je chytrejšia ako ja, však dcera je malá, ona netuší, kde je Malorka. Urobme tak, že dajme ju do auta, vozme sa s ňou a potom akože však vystúpime niekde, že sme na Malorke. A ona zaspala počas tej cesty, tak ja som ju zobral hore a vyniesol som ju domov a ona sa zobudila a že teda, kde som, prečo nie som na Malorke u Amy. A ja som nevedel, čo mám povedať, ja som ťa tam doviezol, ale Amy tam mala inú kamošku a už to tam nechceli. A ona, že naozaj to sa stalo, tak ja už nechcem Amy. Amy není dobrá kamoška. Takto sme toto a o dva dní sme privítali hrocha Goga z Ameriky. Poznámku na okraj, nebude to vtipné, ale nikto na to nepomyslel. Ja sa ti zasmejem. Ty sa mi smeješ celý život. Že,
že je to nebezpečné toto. Vieš, to sa dá veľmi zneužiť. Si predstav, že žena neznáša svojho muža roky, chce sa ho zbaviť a teraz on už leží na posteli s nejakou horúčkou, ťažko chorý, nie? Už blúzni a ona sa postaví, hej, za tú posteľ niekde a tak tiško šepká, na stolíku máš pohárik, daj si dúšok čaju. Je z himalajských byliniek, vonia trošku po mandliach. Vieš? A on si dá však mandle, vypije a je hotový, lebo jej uverí. A je to možné, lebo Colombo, bol taký príbeh, takto zavraždila jedna žena druhú, že bola obrác, tam mala ona oči, tade pozerala a nejakými mikrofónmi a tak proste nahovárala inú ženu, svoju sokyňu, aby sa zabila a ona sa zabila. Že nad týmto ste vy nikto neuvažovali, že to je veľmi nebezpečná vec. Nie, nie, tieto... lebo toto je zábavná relácia.